Takže čau, já vás vítám u mojho takého nového videa po dlhšom čase a dneska to bude Shakes and Fidget a dneska to je splachovanie z Krcika Aura 21, bude na 22, tak môžeme sa do toho pustiť, len ešte pozrieť veci. A ešte prečo nebolo videjko, tak nemám veľmi veľa času, lebo som vždy vonku a nemám proste aj čas. Čiže môžeme sa rovno to pustiť, kde si otvorí očík, môžeme na 3, 2, 1 a prepáčte, keď to bude ísť tak pomaly akoby logovať. Takže ospravedlňujem sa vám a 3, 2, 1. Viem, že to je 100% epic, ešte sa nepozerám. Ešte ne, 3, 2, 1. Jo! Na 300 ty! Čo ti, dziga? Takže už máme 5 epikov. Máme sklené brnení průsvitnosti, důstojnické dokajce všestrannosti, parní holinky, ťažné sily, tiež neviem. Maču kousavý limec, mluvitý zombie a tento nový epic magnetický štít od odpuzování. Tak tento štít tam môžeme hneď hodiť. Ešte sa to... Ne, nevadí. Ja som tam musel hodiť toto. Vratnosť. Prepašte. Tak ešte si skúsime pozemko. Ak nám padol tento epic, juhu. Či aký nám chýba? Skúsim len tak. No tak nič. Takže vyklikáme ešte len 2. Tak. A ideme do pozemka. Takže prepáčte za menší strich. A tak pojeme na chvále z duší, alebo stova. Teraz sme ho dáme. Tak už nič. No nevadí. Takže ja sa s vami lúčim pre toto úspešné splachovanie by to bolo všetko. Chcel som aspoň zbraň, ale to je už jedno, aspoň epic. No epic by mohol padnúť na 100%. No. Proste tiško, sme radi, že napadol epic, ja sa s vami lúčim a čau čau.